Zdravím vás, priatelia, vítajte pri dnešnom videu a je už deň potom, ako som vyberala mrkvu. Nestihala som už potom vôbec nič točiť, ale dneska teda by som chcela niečo s tou mrkvičkou robiť, aby som ju trošku spracovala, zakonzervovala, ale idem sa teraz najesť. Vyšla som sem vonku, lebo je krásny deň, takže natočím tento začiatok videa von. Viliamko spinka teraz, takže mám trošku času a idem sa napapať a potom mám ešte nejaké cesto v chladničke, ktoré potrebuje byť spravené a budem robiť s tou mrkvou dneska. Uvidíme, koľko toho stihnem, kým sa Vilik zobudí. Uvidíme. Dneska mám takúto polievočku na obed. Neviem, ako ju presne nazvať. Môžeme ju nazvať minestrone, ak nikoho to neurazí. Je tam všeličo možné nahádzané a je tam aj paradajkový pretlak a je veľmi dobrá. Musím sa pochváliť, veľmi sa mi podarila. Nerobím ju často, lebo u nás ju jem len ja, ale mala som na ňu veľkú chuť, takže si ju spravím. Mám toto cestičko, ktoré bolo v noci v chladničke. Chcem z neho spraviť také škoricové uzlíky. Ešte som to nerobila, takže uvidíme, ako to pôjde. Dávala som špaldovú múku, aj keď tá nebola v recepte, takže verím, že to bude v pohode. Idem si ho vyvaľkať a dať tam náplň. Dobre, takže slimáky sú spravené, idem teraz začať čistiť mrkvu, potom budem musieť ísť pre Mišika do škôlky. Viliamko je teraz s Miškom vonku, takže mám chvíľku čas, chvíľku čas na to, aby som pohla s touto mrkvou, aspoň nejakú časť spravím, takže to bude fajn. Musím si teraz vyhodiť kompost, mám plné kompostové vedierko a potrebujem ho prázdne na šupky z mrkvy. Takže idem vyhodiť kompost a potom idem čistiť mrkvu. Táto mrkvička bude zavarená. Chcem ju hlavne... Toto je tu nejaké čierne, to musím ešte poodrezúvať, už som ju umyla. Chcem ju hlavne do šalátu na Vianoce, ale aj pod mäsko, keď robím nejaké so šťavou, tak tam šupnem. Uvidím, koľko mi toho vyjde. Nechcela som toho veľa, pretože až tak často takúto zavaranú mrkvu nepoužívame, ale teda chcela by som začať ju používať, takže verím, že sa mi podarí to nakrájať celkom rýchlo a dám to variť potom do vody. A verím teda, že ju budeme využívať, aj keď doteraz sme to až tak často nerobili, ale chcela som to vyskúšať.
tieto malé mrkvičky, čo sú také menšie, tie si poumývam iba kefkou. Týmto tvrčím. Si ich teda poobkravujem spodky, vrchy, poumývam si ich a dám ich len na chvíľočku do vriacej vody, na nejakú minútku, dve. Potom ich dám na utierku, trošku ich presuším a dám si ich do mrazničky na taký doplnok do polievky, keď robím vývar a chceme tam viacej mrkvy, tak budem mať takú zásobu, lebo deti majú radi mrkvu v polievke, najmä mrkvu, takže tieto malé mrkvičky pôjdu do mrazničky takto v celosti, nebudem ich šúpať, iba ich očistím tou kefkou. Dobre, mám čisté vysterilizované poháre, ešte sa mi viacej prevára vo vode a idem to dávať tam. Ten nálev som si ešte raz prevarila a budem zalievať tú mrkvu týmto slaným nálevom. Tu sa mi sterilizujú poháre. Inak tento lievik je najlepšia vec, čo som tento rok kúpila pri zaváraní aj pri plnení rôznych pohárov a fliaž. Je to môj záchranca, takže úplne super vec. Dobrá investícia. Takže nalievam teraz nálev do pohárov a potom zavriem teda víčkom. Nejednať väčšie nervy, ako keď vám preskakuje víčko, neviem ako to voláte, ja to volám viečka, ale viečka sú na očiach, ale víčko je mi také divné, neviem. Proste toto jedno preskakuje, takže musím dať iné. Ale pozrite sa na to. Koľko pohárov, to som vôbec nečakala. Jeden pôjde do šalátu a ostatné teda budú na iné udalosti, kedy potrebujem mrkvu. Teším sa, že mi toho toľko vyšlo. Uvidíme, dúfam, že ešte to musím dať teda sterilizovať na 20 minút do vriacej vody. A máme hotovo, teším sa z toho veľmi, že som to dneska stihla. Dobre, tieto sa mi už varili nejaké 2 minútky. Povyberám ich, sú ešte celkom tvrdé. Tu ešte musím vykrojiť niečo, som si nevšimla. A dávam ich takto, nech sa trošku usušia. Ďalší deň zobudila som sa s takýmito buratými vlasmi. Včera som si večer zmývala hlavu, čo som už dávno nespravila. Väčšinou si zmývam vlasy počas dňa alebo ráno, že mi tak uschnú cez deň. Ale včera som išla spať s mokrými vlasmi, tak mám trošku buratú buraté vlasy. Ale však to mne to nevadí. No a vlas, choď preč. Vysávali sme teraz a idem uložiť Vilika a potom pôjdeme ešte, chcem pozmývať dneska, lebo už som dlhšie nezmývala. A už to potrebujú podlahy. A chcela by som navariť, chcela by som umývačku dneska vyčistiť. Každý mesiac, začiatkom mesiaca sa snažím ju vyčistiť celú. Takže dnes je ten deň. No. Ešte si zubky musíš ty umyť, ty malý okáň. Dobre, mám tu túto mrkvu, ktorú som včera teda 2 minútky varila a potom som ju vybrala, nechala vychladnúť, trošku vysušiť a poukladala som ju na túto tácku. Dala som to do mrazničky, nech sa mi tak každá individuálne zamrzne, aby som ich mohla dať do jedného sáčku a mohla si vyberať po 1, 2, 3, 4 kusoch, aby sa mi nezlepili dokopy, keď ich dám. Keby som ich dala do sáčku do mrazničky, tak by sa mi spojili dokopy a nedali by sa mi vybrať po jednom kuse alebo koľko kusov chcem. Takže som to takto najprv dala zamraziť, ako keby také rozptýlené. Toto je najväčšia radosť, keď dáte tam naspäť vyčistený tento odtok. Idem ešte dosypať soľ a ešte vyčistiť tieto steny vnútri. A samozrejme túto gumičku. Dobre, dám to ešte Machine Care. Ešte ju zvonka musím poutierať a umývačka je vybavená. A minulý týždeň som čistila šporák. Tento týždeň umývačka a budúci týždeň ma čaká práčka. Dávam si tak jeden za týždeň, aby som potom nebola z toho preťažená. Táto mrkvička bude teda na také prvé použitie, táto sa musí domieňať prvá. Nešúpala som ju, len som podrezovala vrchy a spodky, kde boli také veľmi dlhé.
plánujem ju minúť tak do nejakého mesiaca a pol, tak dlho by mala vydržať v chladničke, vo vode, v zavretom pohári. My máme mrkvu radi, strúhame ju deťom, niekedy aj do kaše, dávame ju aj do lievancov občas. Rozmýšľala som, že skúsim aj nejaký mrkvový koláč spraviť. Takže mrkvička u nás ide na dračku, takže myslím si, že nebude problém minúť tento 5-litrový pohár do toho mesiaca a pol. Ešte stále mi ostalo toľkoto mrkvy a tu som sa rozhodla, že takisto vyčistím a na chvíľočku obvarím a dáme do mrazničky. Možno, že ju nakrájam aj tentokrát na kocky alebo na kolieska a tak ju dám do mrazničky, že to bude taký polotovar mrazený, ale nie v celosti. Takže to som si vymyslela. Ale teším sa, že som toľko do toho stihla za tieto 2 dni. Ja som po minulé roky zvykla, no minulý rok sa mi ani mrkva neurodila, takže som nemala taký problém, ale predtým rok som dala tú mrkvu, no prvý rok, čo som sadila mrkvu, som ju dávala do piesku, do pivnice. Tam vydržala dlho, lenže sa nám nechcelo chodiť pre ňu. Takže nakoniec veľa mrkvičiek zostalo takých, že už potom boli veľmi staré, zoschnuté, nedali sa použiť. A to ma potom mrzelo, vyhadzovali sa. Potom ten ďalší rok som skúšala dať to do boxu alebo do vedierka s vrchnákom a takto zavrieť, lenže tam mi mrkva začala plesnúť. Tvorila sa tam vlhkosť a začala tam pleseň, čiže tiež takisto veľa mrkví sa vyhadzovalo. Preto som sa rozhodla tento rok proste chytiť to za pačesy a spraviť proste čo najviac, spracovať tú mrkvu ako dokážem za nejaký čas, rýchly, keď ju vyberiem zo zeme. Čiže dala som do mrazničky ako teda polotovarovú mrkvu v celosti. Dala som teda mrkvičku do pohára 5-litrového, ktorú dám do chladničky, to budeme teraz míňať. A ešte vlastne som zavarila mrkvu, ako ste videli. A verím, že takto spracovaná mrkva nám vydrží dlhšie a budeme ju rýchlejšie míňať, pretože domáca mrkva je úžasná vec, je chutná, je proste voňavá, proste nie je to taká mrkva, ako kúpite v obchode. Takže ja som strašne šťastná, že tento rok som mala toľko mrkvy. Ani som neverila, že sa jej takto bude dariť, že sa takto urodí. A preto som chcela ju čo najlepšie spracovať teraz, aby som ju míňala a to je to, že tá mrkvička je super, lenže samozrejme ona časom a uskladňovaním stráca aj tie živiny a preto vlastne som sa rozhodla to takto spraviť, že skúsim rôzne varianty a uvidím, čo najlepšie nám bude fungovať. A takisto viem, že budem musieť nakupovať mrkvu, ale aspoň niečo mám proste už do budúcna, čo môže minúť z našej mrkvy a môžem ju použiť do rôznych receptov. Takže to je super vec. Veľmi sa teším, že som to spravila a vôbec som si neverila, že to takto zvládnem, ale vďaka aj Míškovi, že zobral chalanov vonku aj včera, že som mala toľko času na to, aby som mohla to všetko spraviť. Úplná pecka, teším sa. Inak minule mi napísala jedna do komentára, že som ako taká stará gazdina. A je to pravda, akože asi nie možno všetky dievčatá v mojom veku, ženy v mojom veku baví takéto veci. A hlavne v dnešnej dobe je to také jednoduché si kúpiť niečo v obchode. Ale tým, že máme kde pestovať a urodilo sa nám, tak chcem tie veci spracovať. A inak minule som spomínala, že nebudem robiť šipkový lekvár, ale som sa rozhodla, že budem robiť šipkový lekvár. Takže musím ísť naoberať šipky zajtra ďalšie. A chcela som to spraviť kvôli tomu, že tento rok sa nám neurodilo ani rybezle, ani egrešov nebolo dáko veľa, z ktorých zvyknem robievať lekvár. Dali mi nejaké jahody z rodiny príslušníci, ktoré som si dala do mrazničky, takže určite z nich budem robiť nejaký džem, nejaký lekvár a dám tam teda aj egreše, ktoré som naoberala a mám aj nejakú bazu, ktorú som naoberala, z ktorej som nevedela, že sa dá robiť lekvár, ale zistila som, že áno. Takže aj nejaká baza bude v tom lekvári, to bude taký mix, ale takisto som chcela naoberať aj tie šípky, pretože mám taký pocit, že niekedy to berieme takú samozrejmosť, že proste tie šípky sú tu a je s tým veľa roboty, ale som si povedala, že sa zapriem a spravím to proste ten lekvár za to, aby sme mali potom do budúcna, lebo deti majú radi lekvár, ja tiež mám občas rada lekvár na Vianočke, takže
Aj do pečenia používam niekedy, na perník dávam alebo tak, takže je to super vec a keď nám to tu bolo dané, že si to môžeme nazbierať, tak mám taký pocit, že by bola škoda to nevyužiť, ani nazbierať to. Takže tak som sa rozhodla, že budem robiť aj šípkový lekvár. Priatelia, práve som sa trošku primaľovala, nachystala, lebo ideme do mesta s Myškom. Potrebujeme si kúpiť topánky. Budúci týždeň ideme na svadbu a ja som všetky lodičky, ktoré som mala, tak som vyhodila, pretože mi boli malé. Po pôrode Williamka mi narastla noha. Takže si musíme kúpiť nové a Myško takisto nemá žiadne také elegantné topánky k obleku. Takže dneska ideme kúpovať topánky. A celkom sa teším. Deti pôjdu ku Starkovcom a spravíme si také rande z nákupov. Nie je úplne ideálne asi pre môjho manžela, ale bohužiaľ musíme spojiť príjemné s užitočným. Už som v pyžame. Deti už spia, Myško si išiel ľahnúť, ja som si ešte spratovala v kuchyni veci. Ale chcela som vám ukázať, aké topánky sme vybrali nakoniec. Bola to veľká rýchlovka, nebolo to vôbec dlhé vyberanie, chcela som čierne topánky, chcela som lesklé topánky, ale bohužiaľ nemali žiadne moje číslo, takže som si kúpila obyčajné čierne takéto lodičky, sú také semišové trošku, ale na to moje nosenie lodičkové to úplne stačí. Sú veľmi pohodlné, prekvapivo, tak som rada. Ale budem si brať aj nejaké náhradné, nejaké sandálky alebo nejaké balerinky, pohľadám, čo mám. Ak by sa mi nedalo už tancovať večer neskoro, takže takéto obyčajné čierne lodičky, nie veľmi vysoké podpätky. Teším sa z nich, budem ich nosiť pravdepodobne aj na iné príležitosti. Určite takéto topánočky vynosím, keďže nemám ani jedny doma. A Myškovi sme vybrali tiež také, čo môže nosiť aj do práce, aj do kostola, aj keď pôjde pre Myšika do škôlky. Ale teda, takéto má Myško. Veľmi pekné podľa mňa. Hodia sa aj k obleku, aj k rifliam. Takže chceli sme niečo také neutrálne, aby to vedel vynosiť. Takže potrebovali sme obaja už nejaké topánočky. Verím, že nám poslúžia nejaký čas. A bolo to únavné, takéto nákupy. Už som dlho nebola na takýchto nákupoch a koľko ľudí tam bolo. Akože bola som rada, že sme trošku vypadli, že sme mali takéto rande, síce nakupovacie, ale že sme boli spolu, ale mám zase dosť nákupov na pár rokov. Lebo väčšinou nakupujem oblečenie online, pretože ani asi nemáme také obchody, z ktorých by som chcela nakupovať oblečenie. A nakupujem ak tak z druhej ruky pre seba, aj pre deti väčšinou, alebo niečo také kvalitnejšie, čo vydrží a môže to potom zdediť aj Williamko. Ale už nemádzem rozprávať na túto tému. Takže vám prajem dobrú noc, ak to pozeráte večer. A ak nie, tak vám prajem krásny zvyšok dňa. A dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.